Takže poďme si spoločne pozrieť, ako ja predávam a vysvetľujem tú pridanú hodnotu zákazníkom. Ja si s nimi takto sadnem a idem im urobiť taký 20-30 minútový, možno niekedy aj monológ, ale tie otázky potom z tej druhej strany prídu. Čiže ja im vysvetlím, že my sme vlastne nejaká platforma alebo nejaký program, ktorý má za úlohu zvyšovať tržby pre tú danú gastroprevádzku. To je viac menej všetko a útočím na to, že fungujeme obrázkami a že je to najjednoduchšie. Potom prechádzam sem nižšie a vysvetľujem im, že vlastne, že ťažko sa mi to ako keby hovorí, čo my sme, pretože my zastrešujeme web stránku, denné menu, TV manažment, objednávkový systém, čiže vlastne osobný odber, vlastný rozvoz a to digitálne menu, s ktorým sme začali. No a vlastne fungujeme aj cez QR kódy. Takže toto im ako keby vysvetlím a ukážem im to presne na tom programe, to si prejdeme a potom im vysvetľujem tú dodatočnú pridanú hodnotu, že sa to dá ovládať zo smartfónu, že sú tam automatické preklady cudzích jazykov, že je tam podpora pre nevidiacich a že tam majú štatistiky. No a potom im vždy poviem, že vlastne na konci toho celého, že a to, za čo si zaplatíte, vlastne platíte to na rok dopredu, ale vlastne my vyvíjame ten produkt ďalej. Čiže vy si platíte 1 rok, ale zároveň sa vám ten program vylepšuje. Takže takto ja by som prešiel a teraz poďme si ukázať nejaké konkrétne príklady. Prvý modul, niekedy vám povedia, že potrebujeme web stránku alebo nepotrebujeme web stránku, ale ja im to aj tak ukážem. Čiže prejdem ako keby na web stránku a ukážem im, že náš program alebo to pig menu môže fungovať takto, že tuto hore môžete vidieť je botičrestaurant.cz a zobrazuje sa pig menu. A oni si tu dali denní menu a dali si tu jídelný lístek. Hej, vidíte, zatiaľ to majú bez fotiek. Ale už teraz ušetrili na web stránke a majú to na svojej doméne. Potom, keď sa pozriem napríklad na raňajky NO9, čiže keď to dáte do Google, tak tuto vyhodí, že web. A oni, tieto raňajky, si to prelinkovali a vyskočí im pig menu. A používajú tú web stránku takto. Hej, čiže vlastne, a tu môžete vidieť, že oni to nepoužívajú, že raňajky NO9, ale majú to pigmenu.com a je to na našej domene. A to im stačí. A niektorým prevádzkam toto naozaj že stačí. To je jedno, či to je veľká reštaurácia alebo malá nejaká raňajkáreň. Čiže to je prvá vec. A keď už som zabrdol sem, tak im vždy ukážem a vlastne tí zákazníci vedia vidieť takto fotky. A oni, že aha, tak OK, že hej, a vlastne na tých fotkách sa to predáva. A oni si predstavia, že majú v malej cene web stránku. Ja teraz, keď pôjdem trošku ďalej, hej, tak web stránku máme vyriešenú, tak oni mi povedia, my tú web stránku potrebujeme alebo nepotrebujeme. Následne ja im poviem, že OK, ale máme tu modul denné menu. Tento modul vyzerá vlastne takto a tu sa môžete si pozrieť, ako vlastne ja im to zase ukazujem. Takto im tu kliknem a ukážem, že tuto hore si viete zmeniť dátumy, tuto máte celú databázu svojich jedál, tuto si nastavíte vlastne, že viete to posúvať, že nastaviť si polievky a nastavíte si, ktoré dni chcete. A ja im potom ukážem, že zobrazím tú prevádzku a teraz tá prevádzka má to denné menu tu a vyzerá to takto. A oni si vtedy predstavia, že aha, že my vlastne môžeme mať takto jednoducho urobený modul denného menu a vlastne môžeme ho zdieľať na Facebooku. To znamená, že ako vidíte tu tento Botič restaurant, oni si prvé, čo tu dali, to denní menu a teraz chytia ten Botič restaurant.cz a dajú ho na Facebookovú stránku a tam ho zazdieľajú. A oni si predstavia, tí majitelia, že už len kvôli tomu dennému menu chcem túto aplikáciu, pretože ja každý deň, alebo teda niekto to robí každý deň, niekto to robí v nedeľu, povedzme večer, že si nastaví denné menu na týždeň dopredu a potom ho zdieľa na Facebooku a vyzerá to potom takto. Že vlastne môžete vidieť, že oni to naozaj že zdieľajú takto. Hej, a celé toto vypisovať a vypisovať. Prípadne z toho robia obrázky a tie obrázky vyzerajú takto. Čiže ten človek musí robiť obrázky, musí to tam zdieľať, dávať tam tie texty a niektorí ľudia si vlastne tu len potom dajú preklik na svoju web stránku a keď prídete na tú web stránku, človek keď tam príde, vidí to tu hneď to denní menu. Takže toto je extrémne šetrenie času. A teraz, niektorí zákazníci majú svoju web stránku. Tá vyzerá napríklad takto. Hej, a oni urobili to, že si tu dali, že nebo objednať online zde. A teraz viete si prekliknúť
takto na naše pig menu a z toho sa stáva objednávkový systém. Čiže ja to teraz ako keby to denné menu dám, že bokom a poďme si pozrieť ten objednávkový systém. Tento objednávkový systém vyzerá vlastne takto, že sa to zobrazí, tuto je košík. Aj tak 90% ľudí to pozerá cez mobil, čiže je to scvrknuté a vyzerá to dobre, ale vy vlastne to polední menu si viete popridávať do košíka. Poďme sa pozrieť to objednávkové menu, aby ste videli, ako funguje. Čiže idem do nastavení a mám tu rozvozy a e-shop. Tu je ten objednávkový web, alebo tuto hore si viem vytvoriť QR kód pre rozvozy. Hej, to je ako keby na tom klientovi, či chce rozdať letáky s QR kódmi do firiem a oni si tam vždy budú skenovať QR kódy, alebo či im chce ponúknuť buď od nás web stránku, alebo na svoju web stránku si dajú tento link a v tom momente sa dá objednávať. Vyplnia si časy príjmania objednávok, čiže si nastavia časy, kedy môže tá objednávka prísť a vyberú si rozvozové miesta. Čiže si tu napríklad ťuknú osobný odber, dajú si tu doprava, že 0, minimálna objednávka 0, alebo si tu dajú rozvoz centrum, alebo obec 1, obec 2, humenné a vzdialenosti, hej, a nastavia si minimálne objednávky a dopravu. Potom vlastne to vyzerá takto, že sa otvorí takéto menu, hej, ja keď to dám takto, tak vidíte, že tu je košík, ale oni to používajú aj ako web stránku a toto je najväčšia pridaná hodnota pre nich. Ešte dokonca väčšia, ako je digitálne menu. Čiže mám normálne svoje menu, kliknem na nápoje a tu mám tlačidlo, že pridať do košíka. Tak si ako keby vyberám, čo chcem, naťukávam si to a teraz tuto dole kliknem na dokončiť, alebo teda skontrolovať objednávku, mám to tu celé naťukané. Dám to dokončiť a teraz vyberiem si, či chcem osobný odber, rozvoz alebo obec. Dám, že rozvoz. A teraz je veľmi dôležité si uvedomiť dve veci. Čo vidím ja ako zákazník, ktorý si toto kupuje a ide ten osobný odber riešiť a čo vidí vlastne majiteľ, alebo teda tá reštaurácia. Tá reštaurácia, mimo toho, že tu má nejaké nastavenia, tak tu má objednávky. A tieto objednávky má napríklad takto otvorené na nejakom tablete. A teraz, keď zákazník príde a si tu vyplňa, že je to Martin, Todd, telefónne číslo, e-mail, hej, čiže si tu dám nejaký, nie rozvoz, ale osobný odber. Čiže toto si predvyplním, ten osobný odber, dám dokončiť objednávku. A neviem, či ste to počuli, ale mne ako keby, že cinklo, že vlastne tuto hore bliká tomu zákazníkovi, čo má otvorené to na tablete a tu prišlo niečo takéto. Coca-Cola, Mojito a teraz. Čo prišlo mne do mailu? Potvrdenie objednávky. A tu môžete vidieť, že ďakujeme za vašu objednávku, objednávka a tu budú informácie tej danej reštaurácie. Čiže to je ako keby prvá vec. A teraz tá daná reštaurácia vidí, tu im to svieti. Tak teraz ako keby pripravia to, zabalia to, dajú to na ten osobný odber a ťuknú, že je to vybavené. Zmizlo to a mne ako zákazníkovi príde ďalší e-mail, vaša objednávka je pripravená. Takže toto je extrémne dôležité pre tých ľudí, hej, že takéto niečo a tá firma, tá reštaurácia to vidí na tom tablete takto. Že tu prišli nejaké objednávočky, že to stalo toľko a toľko. A toto je ako keby druhý modul, tak proste oni sú úplne hotoví z toho, hej. Čiže toto je objednávkový systém, preto toto kúpia skôr ako pre digitálne menu. Čiže to som tak ako keby, že rýchlo prebehol ten objednávkový systém a ten objednávkový systém, oni sa ma pýtajú, že a viem si to dať na svoj web, a ten tablet to nám vy dodáte? Nie, to si dáte tam svoj počítač alebo svoj tablet a máte to tam. Čiže toto je asi najdôležitejšia vec v tom pig menu, ktorú proste teraz aktuálne strašne využívajú a hovorím, chcú takúto možnosť ponúknuť. Keď to teraz akože ukážem na tom, napríklad jídelná u Jaurisu, to je tam, kde som to predal v tých Čechách, tak oni majú svoju vlastnú web stránku a tu si dali, že objednať online zde. A to ma prehodí na pig menu. A tu sa ma to pýta, vybrať ten osobný odber alebo rozvoz do 5 km. Hej, čiže oni majú urobené to takto a ešte to majú aj na menu, čo je len ako keby neobjednávkový.
Hej, čiže takto vlastne to môžete vidieť. Čiže toto je ten modul tretí, ktorý proste je úplne najdôležitejší. A teraz niektorí tí zákazníci chcú, že proste ja chcem web stránku a to objednávanie. Niekto povie, ja chcem len objednávanie. Niekto povie niečo iné, dajme tomu, že chce digitálne menu. Ale proste keď im to ukážeme ináč, že vlastne toto je nejaký gastro software, ktorý zastrešuje viacero modulov a vy si z toho vyberte, tak proste niekto povie, že len kvôli tomu dennému menu, len kvôli tomu jednému modulu to chce kúpiť celé. Niekto povie, ja chcem len tie objednávky. A niekto povie, že chce digitálne menu. Čiže to je ako keby druhá vec, alebo pardon, tretia. Teraz poďme na TV management. Čiže som v TV managemente, tú telku si ja pomenujem ako chcem, kliknem na pero a takto si tu povytváram obrázky, aké ja chcem. Viem si tu povkladať obrázky, povkladať texty, viem tie texty zmeniť, zväčšiť, čiže viem si to celé naklikať sám ako chcem. Viem tomu popridávať rôzne farby, urobiť si to naozaj že podľa seba a nastaviť si snímky. Viem si ich tu urobiť, že vidíte, že je tu že pridať snímok, duplikovať snímok, vymazať snímok a pridávať texty. A dokonca ja tu mám takú možnosť, že čas trvania snímku. Čiže si tu dám 60 sekúnd a tento odkaz, keď dám do prehliadača na Smart telke, tak vlastne toto menu mi bude takto prechádzať. Toto je že ďalší brutálny prvok. Reálne to vyzerá napríklad takto. A tu sa mu to takto prepína. Hej, že vlastne dal si tam telku, prepínajú sa mu tam fotky, texty, celé si to nakonfiguroval, urobil si to podľa seba. A toto je človek, toto je prevádzka Palacinka, ktorá vyzerá vlastne takto. A pozrite sa na to, Palacinka Salt and Sweet. Majú tu že web a tu majú ponuka. To sme na Google teraz. Čiže do ponuky si dali pigmenu, ja keď na to ťuknem, tak majú že odber na mieste v rámci otváracích hodín. Čiže si využili to ako objednávkový web. Keď ťuknem tu na web, tak sa mi zapne Instagram, ale cez ten Instagram si prepli to na pigmenu objednávkové. Vyberiem si, že odber na mieste a celé toto si nastavili ešte ako digitálne menu. Čiže majú tu telefónne číslo, Facebook, Instagram, čiže využívajú objednávkový systém, využívajú web, využívajú digitálne menu a vyzerá to takto potom, keď na to ťuknete. Že úplne to vymakali, dali tam perfektné obrázky. Takže proste keď si vezmete, tak a ešte používajú TV management. Čiže vezmite si, že majú web, objednávkový systém, digitálne menu a TV management. Celý ich systém funguje v podstate na tom. A ešte si tam dali tabletík, na ktorý chodia objednávky. Ešte dokonca aj z toho digitálneho QR menu. Takže oni to že absolútne využívajú. Čiže toto je ďalší modul, ten TV management, čiže viete to pokryť takto. Potom digitálne menu máme prezentačné, objednávkové alebo objednávkové s platbou. To nejdem ukazovať, to všetci poznáte, že vlastne keď kliknete na zobraziť prevádzku, tak sa zobrazí to menu. Ja čo by som ako keby možno povedal, je dôležité, že ja tým ľuďom hovorím, že tu je priestor na marketing, tu si viete dať svoje fotky a v tom momente im to rovno ukazujem aj tuto. Že tu je vlastne marketing, čiže tu keď zmeníte text, takto im to ukazujem, že vlastne tak sa ten text zmení tu. Potom im poviem, a tu sú tie obrázky, nastavíte si v sekundách interval, dáte si tu obrázky a vlastne ľuďom vyskočí vaša reklama. To, čo si tam dáte. Takže toto im ako keby ukazujem, presne takto a oni si povedia, že wow, to je akože takto jednoduché. A potom im poviem, tuto si viete pridať video, takto im to reálne ukazujem. Sociálne siete, Facebook, Instagram, Google Mapa a nejaké informácie, napríklad otváracie hodiny si tu viete dať. Oni sú z toho ako keby nadšení a potom im poviem, no a teraz si pozrite, ako fungujú napríklad preklady textov. Kliknem pridať jazyk, dám, že napríklad španielský, dám preložiť a takto to prejde a že tu je španielský. A oni keď to vidia, tí zákazníci si hovoria, že wow, že to je také rýchle. A ja hovorím, že jasné. A viete potom kliknúť na pero a ešte to v tom meniť ten preklad. Oni sú z toho, že nadšení úplne. A zároveň im ukazujem, že pozrite sa, ako sa to tu u nás pridáva. Že kliknete na pero a tu si to vložíte, že zmeniť obrázok, ikonku si pridáte takto, položku si zmeníte tu
alergény cena a ja im poviem, že a tuto sú varianty. Väčšina ľudí vôbec nerozumie, čo sú tie varianty, tak im poviem, to je, keď máte hamburger, ktorý je kurací, hovädzí, bravčový. A oni, že aha, jasné, alebo minerálka, jemne perlivá, alebo chladená, nechladená. A potom prílohy tomu rozumie každý, hej, že keď tu ťuknem, tak si tu viem pridať gramáž a dám tam, že hranolky, rýža a tak ďalej, americké zemiaky. Potom zídem dole a poviem im, no a keď takto si urobíte tie položky, tak oni proste, že môžete tu pridať položku alebo kopírovať predvyplnenú. A oni sa na to pozrú a povedia si, že to je také jednoduché, že proste, že to zvládne aj malé decko, ale zvládne to aj moja 50-60 ročná baba, ktorá mi tam pracuje v tej reštaurácii. A toto je pre nich, že wow. A potom ja ešte schválne im ukážem, že a tu máte upraviť ponuku a viete si to aj takto posúvať. A oni si už to predstavujú a potom im poviem, že pozrite sa, tu je také oko a tu vy viete vlastne vypnúť tú danú položku. Napríklad, keď máte sezónne nejaké veci, nemusíte to mazať, len to vypnete. Alebo to viete prehadzovať z kategórie do kategórie. Takisto viete tie kategórie rôzne posúvať a viete ich vypínať. Alebo to celé. A oni sú z toho takí vtedy, že už si predstavujú, ako to budú používať a tak ďalej. Čiže toto je pre nich, takto im to komplexne, zdĺhavo ukážem, tak sú takí, že tak toto je bomba za tie peniaze. Ale chcú to vyskúšať, oni nevedia ani, čo sa majú ešte ako keby niekedy pýtať, niekedy vedia presne, ale ja im potom poviem, no a tie QR kódy, a snažím sa ich tak ako keby navnadiť a naviesť, že tie QR kódy sú tu. Čiže keď potrebujete iba pre prezentačné menu, tak to je tu, pre rozvozy a e-shop je to tu a to viete stiahnuť a dať to svojmu grafikovi. A on proste to dá, to už je jedno, či to bude na dverách na vašej prevádzke, alebo či to bude na stoloch, alebo či to dáte na nejaké letáky, ktoré rozdáte. To je úplne na vás. A potom im podotknem, že najdôležitejšie je proste, aby pod tým písalo slovíčko, že menu. Chyby umiestnenia QR kódov. To máme taký článok a schválne im ho tak rýchlo ako keby prelistujem, aby si vedeli predstaviť, aké sú možnosti umiestnenia tých QR kódov a oni si povedia, aha, toto by sa mi páčilo. A hneď druhá otázka bude, a to robíte aj vy? A ja im vždy poviem, nie, nerobíme to, toto si robíte sami, preto náš systém ponúka tento QR kód tu na tlač, že im poviem, že v podstate každý podnik má svoju vlastnú dušu. Čiže my nechceme robiť nálepky, plasty, nerezové nejaké nálepky a tak ďalej. Že proste, že vy sa rozhodnite, dajte si to svojmu človeku robiť, tu je k tomu všetko potrebné. A oni sú z toho takí ako keby, že nadšení potom, že vedia to mať vo vlastnej nejakej, vlastne v tom interiérovom dizajne, keď to takto poviem. Takže toto je taký rýchly overview alebo rýchly pohľad na to, že čo ten systém ponúka. Oni sú z toho nadšení a ešte im poviem vlastne, že a keď príjmate tie objednávky a bol by nejaký problém, tuto hore máte tlačidlo. Keď ho vypnete, v tom momente sa zo všetkých objednávkových kódov a webov a všetkého stane iba obyčajné prezentačné menu. A im to na duši sa trošku uľaví, lebo vedia, že keď im nestíha kuchyňa, tak vedia toto stlačiť a nikto na nich nebude kričať, nebudú mať problémy. Čiže toto im ako keby ukazujem. Takisto im ukazujem, že keď niečo zmeníte niekde, tak iba tu kliknete a sa vám to celé otvorí. Tu im ukazujem tie preklady, že sa to prekladá automaticky do cudzích jazykov. Spomeniem im, že to je na 95%, že nie je to 100%, ale ako keby stačí to. A potom im ukážem ešte takú vec, že napríklad tento filter. A im poviem, že keď kliknete na štiplavé, tak vlastne v tom menu ostane len to, čo je naozaj štiplavé. Hej? A to je ako keby pre nich tiež veľmi dôležité, lebo vedia, že ten zákazník si rýchlejšie vyberie. No a keď vidia tie fotky, tak to je jasné, že vlastne si ľudia nakúpia viac. Čiže toto im ukážem. A ešte som zabudol, a to spomeniem teraz, čiže tie QR kódy, to digitálne menu a pardon, tie preklady som spomenul. Ukazujem im ešte štatistiky, že pozrite sa, tu uvidíte, ako sa využíva tento systém. Je to, že počet zobrazení z web stránky alebo naskenovania QR kódov a keď na to ťuknete, ešte to vidíte po dňoch. Čiže vy viete, za čo platíte, či tí ľudia to pozerajú alebo nepozerajú a viete, či to na budúci rok máte zaplatiť alebo nie. Takže toto ich ako keby že poteší, tak analyticky.
No a potom im ešte poviem takéto akože vychytávky, že máme tu www kód. To znamená, že keď chcete do svojho webu vložiť naše pigmenu, tak tu je na to kód. Alebo im ešte spomeniem, že máte tu profil a viete si vybrať vzhľad. Či chcete takúto jednoduchú šablónku, alebo takú sexy. Takže takto. A čo im ešte na konci spomeniem, to je vlastne, že má to vlastne podporu pre nevidiacich, že vlastne nevidiacim tieto smartfóny vlastne čítajú do uší. Čiže vlastne naše menu, keď tam vložíte nejaké texty a obrázky, tak vie sa prečítať. Ako štandardne weby skoro žiadny nie je robený pre nevidiacich. Takže my sme toto urobili pre nevidiacich, takže to je taká pridaná hodnota. A potom máme niektorých zákazníkov, ktorí vlastne sú 3 typy zákazníkov. Nechcú hodnotenie, chcú nejaké anonymné a chcú hodnotenie na Google. A to im ako keby poviem, že tu máte hodnotenie, viete si zapnúť anonymné, to bude chodiť iba na váš e-mail, alebo Google hodnotenie, to pôjde na Google. A keď je to celé vypnuté, tak nepríde žiadne hodnotenie. Čiže toto niektorí veľmi využívajú, hlavne na to Google, čiže to chcú. A niektorí len chcú ako keby anonymné hodnotenie, aby sa im tí zákazníci ako keby mali kde vyžalovať a mali spätnú väzbu, ale nebola tá spätná väzba verejná. Čiže takto nejako. No a k tomuto ešte ja zvyknem povedať, že vlastne máme to ovládanie pomocou smartfónu a to je, že vlastne keď to na smartfóne otvoríte, tak to vyzerá takto. A to si strašne často majiteľia, ktorí pracujú v prevádzkach, tak proste oni si povedia, že dnes nám neprišiel nejaký sír alebo niečo také, tak proste z raňajok si vypnem Hem&X, vymýšľam teraz. Ale hej, že a kliknú na uložiť a je to tam uložené. Čiže toto je ako keby pre nich veľmi, veľmi užitočné, že dá sa to robiť vlastne z toho telefónu. Takže takto. A teraz, spomínal som, že vlastne my to posúvame ďalej, a vlastne tí zákazníci platia 1 ročný poplatok, ale systém sa im vylepšuje. Čo vlastne nás čaká? V tom dennom menu najbližšie pribudne tlačidlo, že vytlačiť. To znamená, že keď si urobia denné menu, tak proste tu dajú iba tlačiť, a na ich tlačiarni im vytlačí denné menu, ktoré môžu rozdávať na stôl. A ďalšia pridaná hodnota, vylepšená web stránka pre zákazníkov. My to ideme teraz zmeniť a bude to vyzerať takto. Hej, že vlastne každý, kto si vyberie od nás Pig menu, tak tuto bude mať logo, tuto bude mať názov reštaurácie, denné menu, jedálny lístok a tieto sekcie sa budú ako keby zapínať. Hej, čiže ale bude sa dať cez to aj objednať. Čiže nejaká galéria tam potom pribudne a otváracie hodiny a viac menej nejaká mapa. Čiže len aby ste vedeli, že čo nás ako keby do budúcna čaká. A ja takto sedím s tými zákazníkmi, prezentujem im to takto, že toto všetko vlastne ten náš systém obnáša, toto všetko zvládne a oni sami už hovoria, že aha, tak my chceme iba digitálne menu. Alebo my chceme tú web stránku, alebo že mňa zaujíma len ten modul na denné menu a chcem ho mať proste prepojený na svojej web stránke. Čiže toto sú nejaké také hlavné veci a samozrejme to digitálne menu, o ktorom sa bavíme, tak v podstate je prezentačné, objednávkové, že vie to posielať objednávky buď do tabletu alebo do kasy, zatiaľ do tej kasy, do tej dotykačky, alebo sa cez to dá aj zaplatiť. A čiže to je niečo, čo už síce viete, ale pripomínam to. Takisto, keď je tu tento objednávkový systém, ja im hovorím, vyskúšajte si tento bez nejakej platobnej brány, keď do budúcna budete chcieť si tam dať platobnú bránu, dajme to tam a nie je problém, vybavíme to za vás, aby ste tam mali platobnú bránu, pretože možno niekedy tam budú nejakí špekulanti, ktorí u vás niečo vyklikajú, vy to pripravíte a ten osobný odber neprejde. Ale keď tam dáme platobnú bránu, kým to nezaplatia, vám to tu nedôjde. Čiže toto sú ako keby tie moduly, čiže takto to ja celé ukážem a ten zákazník mi povie sám, o čo by mal záujem. No a potom dostávam nejaké otázky. Čo sa týka otázok, tak vlastne napríklad pri tom TV manažmente, tam je jedna dôležitá vec, ak majú staršiu telku, že nemajú Smart TV, tak do toho ide taký Android TV, to je taký ako keby USBčko, ktoré ide nie do USBčka, ale do HDMI a na ňom sa to dá spúšťať.
Čiže tí ľudia si viac pozerajú. Čo ešte je nejaká taká pridaná hodnota, vlastne je, že vy tam nemusíte mať v tom len jedlá a nápoje, ale sú tam aj non-food položky. To znamená, že napríklad tu môžete vidieť, že sme tu dali ubytovanie. Hej, že vlastne je tu dvojložková izba z Wi-Fi a tak ďalej a tak ďalej. Schválne som to tu ukázal, aby tí ľudia videli, že vlastne ja si tam môžem dať reklamu na nejaké pneuservis a ten pneuservis mi bude platiť za to, že má reklamu v mojom pigmenu. A vlastne ja mám pigmenu zadarmo, keď mi bude platiť 20 eur na mesiac za to, povedzme, hej, alebo nejaká lekáreň a tak ďalej. Alebo oni si tam cross-sellujú služby. To znamená, že keď má niekto, reštauráciu a penzión, tak si tam vie dať aj ubytovanie a jedla. Niekto má len penzión. Naša klientela sú vlastne drvivou väčšinou majitelia a majiteľky, ktorí pracujú v tej danej prevádzke. Ako náhle tam je majiteľ a majiteľka, tým sa rozžiaria oči, lebo hneď vidia, že nemusím platiť za web, mám tam objednávkový systém, viem použiť digitálne menu a vidia v tom modernizáciu, zvýšený predaj a marketing. Toto v tom celom vidia.